Hospodárske práce, prípojky vody a kanalizácie, vŕtanie železovodzenových stien a rezanie železobetónových stien do hrúbky 500 mm. Je to firma, ktorá má certifikát kvality a je to medzinárodná organizácia, ktorá teda zabezpečuje rozličné stavebné práce. A teraz vidíte, vážení diváci, ako prevracajú naši chlapci, junáci, pneumatiky a dávam slovo pánovi Gabrhelovi. Ja ďakujem, Antonio Leka, a hovorím ešte raz, najsilnejší Slovák a začiatočník, nováčik medzi profesionálmi, Imrich Haver, pozbudíme Imricha, Imrich Zaber, prosím ťa pekne, diváci ťa sledujú, diváci ti želajú, aby si 6-krát pneumatiku otočil do minúty, áno, ty to dokážeš. Imrich Haver už sa blíži do cieľa, pripraví sa František Piroš, Ivan Moravský.